Čaute ľudia, ja vás vítam v ďalšie videa. A dneska si ukážeme, ako si spraviť svoje logo. Takže zapnite internet. Mám YouTube, to si nevšimajte. A zapnite si takúto stránku. Budete mať určite v popisku. Takže tu si podáte webkameru alebo počítač. Ja si dám počítač. Ja už som si stiahol fotku. Tak to však to zapnú chvíľku. Čo sa stalo zase? Jaj, takže tu máme otvorenie. Tak sa vám otvorí stránka. Tu máte veci, ale ja si dávam pracovná plocha. Ja už som si stiahol ešte dopredu fotku. Takže z tejto fotky urobíme nové logo. Takže prvá vec, tu si môžete nastaviť, v akej to chcete farbe. Si môžete toto nastaviť. Ja sa nastavím toto, takže dáme na modrom, si môžete nastaviť. Vidíte, takéto veci môžete nastaviť. Toto všetko. Ja ešte niečo spravím, idem na začiatok. Aby sa musíme ísť vzadu. Takto. Teraz idem na modré. Ja si dám treba. Toto si dám, hej. Tu si dám toto. Tu si môžete vybrať, aké to chcete. Aký chcete mať rámok. Potom dajte save. Computer. Tu si pomenujete. Uložiť. Dáte sa na plochu. A to máte. Takže stránka bude ešte v popisku. Ak sa videjko páčilo, nezabudnite zanechať like a čusa.